Na prvý pohľad sa môže zdať, že som sa sekol v názve tejto lekcie. Formát e-mailu a formátovanie nie je to to isté? Nie je a hneď si poviem rozdiel. Ako som už spomenul v predošlej lekcii, e-mail je ako by váš obraz. Podľa mňa je najmä dôležité to, čo napíšete, ale niekto si dá záležať aj na samotnom vzhľade e-mailu. Aké farby použijete, akú veľkosť písma, v podpise možno budete chcieť mať niečo menším písmom alebo počiarknuté, alebo tučným písmom budete chcieť upozorniť na niečo, čo je veľmi dôležité. Menenie vzhľadu textu sa v Outlooku a nielen v Outlooku, ale aj v iných programoch nazýva formátovanie. Formátovať sme zvykli niekedy staré diskety, ale prosím vás, týmto si to nemilte. Formátovanie textu s mazaním nemá nič spoločné. Formátovanie textu je v podstate zmena vzhľadu textu. Na to, aby sme mohli meniť vzhľad musíme mať najskôr nastavený správny formát e-mailu. Začneme teda písať nový e-mail, prepnem sa na formátovať text. E-mail sa dá poslať v troch rôznych formátoch. Obyčajný text je najjednoduchší formát, pri ktorom môžete písať a vkladať len text. Nemôžete ho však formátovať, pridávať farby, meniť veľkosť a podobne. Text formátu RTF je trošičku zastaraný formát, ktorý sa v e-mailoch často už nepoužíva. Potom je tu ešte tretia možnosť, html. Štandardne každý váš nový e-mail bude mať formát html a ani o tom nebudete možno vedieť. Vďaka tomuto však budete môcť meniť písmo, vkladať linky, obrázky do e-mailu a ďalšie iné veci. Ja mám hotový e-mail v tomto textovom súbore, dáme si ešte rýchlo kurz kopírovania a vkladania. Myšou si označím celý text, ktorý potrebujem skopírovať, môžem kliknúť pravým a zvoliť kopírovať alebo môžem použiť klávesovú skratku Ctrl a C. Ja mám radšej klávesové skratky, text sa mi automaticky skopíroval do virtuálnej pamäte počítača, to vás však veľmi nemusí zaujímať. Prepneme si svoj kurzor naspäť do tela e-mailu, vidím, že kurzor bliká, takže môžem môj text vložiť pravý a prielpiť, alebo môžem použiť toto tlačidlo, alebo opäť klávesovú skratku a tá je Ctrl a B ako vibrátor, alebo Vaňa. Každopádne máme text a tu mám základné tlačidlá, ktoré mi ho pomôžu naformátovať. Ctrl a A mi označí celý text a zmením písmo na Times New Roman, napríklad e-mail posielam svojej babke, takže chcem dať väčšie písmo, buď tu priamo určím veľkosť, štandardne sa e-maily píšu 11 písmom, ja skúsim dať 13, aby to moja babka vedela prečítať. Toto sú body, takže si ich označím, a body môžete nechať naformátovať ako odrážky, takto vyzerajú, alebo ich môžete očíslovať. Tu môžeme meniť písmo na tučné, kurzívu, takže to je mierne naklonené, alebo ho môžete nechať počiarknúť. Počiarkovanie by som v e-mailoch asi radšej nepoužíval. Ľudia majú tendenciu klikať na všetko, čo je počiarknuté, pretože si myslia, že sú to linky, ktoré ich presmerujú na určitú web stránku. Takže takto bude vyzerať tučné písmo, toto je kurzíva a toto je počiarknuté písmo. Klávesové skratky sú Ctrl B, Ctrl I a Ctrl U. Meniť farbu písma môžete pomocou tohto tlačidla. Buď zmením farbu priamo týmto tlačidlom na červenú, alebo si môžem rozkliknúť šípkou a vybrať niektorú z farieb. Ak vám táto ponuka nestačí, ďalšie farby vlastná a tu si môžete vyskladať úplne presnú farbu, ktorú potrebujete. Tu máte živý náhľad výslednej farby. Ak vám však nestačí ponuka všetkých týchto farieb, možno je teraz čas sa trošičku zamyslieť, či nie ste až príliš veľký puntičkár. Zarovnávanie textu by som v e-maili moc nepoužíval, pretože ľudia sú zvyknutí sa pozerať doľava a číta texty, ktoré začínajú vľavo, len pre ukážku text zarovnaný na stred, a vpravo. Ak máte nastavený niekde presný formát písma, ktorý chcete použiť aj niekde inde, stačí si označiť text, slačiť kopírovať formát a označiť text, ktorému chcete zmeniť formátovanie. Takže zmenil som formát písma na presne takýto istý. Formátovať text nemusíte až na samom konci, tak ako som to robil ja. Veľa ľudí si nastaví formát vopred a začne písať už so zmeneným formátom písma. Môžem si všetko označiť a zmazať pomocou delete. Niečo napíšem, napríklad ahoj Katka, ako sa... Ctrl B máš. Ctrl B. Zmením písmo na modré. Dúfam, že si OK. Čo poviete? Nádherný e-mail. Všakže...